Aká dôležitá je voľba personálnej agentúry? Rýchlosť, flexibilita a spoľahlivosť sú kľúčové faktory, ktoré môžu ovplyvniť váš úspech. Ako si vybrať tú správnu? Agentúra Athena chápe, že každá firma má svoje jedinečné priority. Preto ponúkame služby, ktoré sú prispôsobené vašim potrebám, aby sme zabezpečili váš úspech. S Athenou získate koordinátorov hovoriacich po rusky a ukrajinsky, interný právnik pre expresné riešenie dokumentácie a non-stop linku pomoci pre klientov a zamestnancov. Vlastné ubytovacie kapacity zjednodušujú proces zamestnávania a poskytujú pohodlie pre vašich zamestnancov. S kompletným vízovým servisom vám uľahčíme zamestnávanie pracovníkov z tretích krajín. 17 rokmi skúsenosti v oblasti náboru vieme, ako efektívne podporiť váš tím. Naša odbornosť je vašou výhodou. Sme pripravení podporiť váš rast rýchlo a spoľahlivo. Bez zbytočných komplikácií vám pomôžeme dosiahnuť úspech v zamestnávaní. Kontaktujte nás a zistite, ako môžeme pomôcť vašej firme. Spoločne môžeme dosiahnuť veľké veci.